Bonjour. Ça va? Kľúčové organizačné a existenčné tasky sú už za nami. Máme ubytko, vieme sa dobre a lacno nájsť a internety fičia tiež. To všetko by sa nám tak ľahko nepodarilo vyriešiť bez skoro už domáceho Artura zo Safe Elephants. Artur nás zoznámil s jeho tímom a hlavne s 9 neohrozených psov, ktorí momentálne trénujú na to, aby sa vďaka svojim čumákom stali postrachom pre pašerákov a priekupníkov so slonovinou. Okrem natáčania sme sem predsa len primárne prišli ako dobrovoľníci, takže denne pomáhame s výcvikom týchto chlpatých hrdinov. Dlho sa tu ale neohrejeme a začiatkom budúceho týždňa ideme na našu prvú misiu. S Maťom sa vlakom vydáme do Point Noir, kde sa opäť stretneme s Arturom, ktorý tu vyzdvihne tvrdo vybojované a dlho očakávané auto. Tu začne už spomínaná misia, ale o tom až na budúce. Tak držte palce. A ak sa vám naše prvé videjko z Afriky páčilo, zazdieľajte ho.